Pokiaľ zrovna nepatríte medzi horných 10 tisíc, naučite sa hľadať krásu a potešenie v každodenných maličkostiach. Nič iné vám totiž nezostáva. Podobne to platí aj v prípade, ak chcete objavovať skryté čaro vidieckého života na Žitnom ostrove. Tu nenájdete impozantné skalné bralá, priepasti ani hučiace vodopády. Aby ste pochopili prostú krásu Žitného ostrova, máte len dve možnosti. Musíte ho vnímať svojim srdcom, alebo ho máte zakódovaný hlboko vo svojich génoch. Tretia možnosť, niečo ako znúdzecnosť, jednoducho neexistuje. Preto človek, ktorý na Žitný ostrov nepatrí, skôr či neskôr sám sa poberie svojou cestou. Čo za genius zloči odpradávna privádza ľudí na Žitný ostrov? Žitný ostrov je najväčší riečný ostrov v Európe. Je aj najväčšou zásobárňou pitnej vody v strednej Európe. A kedysi bývala aj našou najvýznamnejšou obilnicou. Aj vďaka Žitnému ostrovu dosahovalo bývalé Československo takmer úplnú potravinovú sebestačnosť. V pradávnej minulosti bol tento ostrov výrazne močaristý s hustou spleťou dunajských ramien. Ešte donedávna sa predpokladalo, že to bola nehostinná bažinatá oblasť, ľuďmi obývaná len veľmi riedko. Ale opak je pravdou. Žitný ostrov je intenzívne obývaný už od stredoveku. Archeologický výskum počas výstavby rýchlostnej cesty R7 priniesol doslova prevratný objav. Vykopávky pri obci Trnávka v okrese Dunajská Streda potvrdili, že Žitný ostrov nesie stopy po intenzívnom osídlení už v 10. až 11. storočí. Čo sem odjakživa privádzalo ľudí, aby tu hľadali svoj domov? Ľahkosť obživy a hojnosť v podobe rýb? Alebo krásne víly, ktoré sa tu spomínajú v miestnej ľudovej mytológii? Kto vie, možno tým pravým dôvodom bol pocit bezpečia pred nepriateľom, ktorý miestnym ľuďom v pohnutých časoch poskytovali zradné bažiny. Dnes je Žitný ostrov výrazne poznačený úpravami vodných tokov a meliorizačnými zásahmi najmä z konca 19. storočia. Celá oblasť je pretkaná sústavou kanálov, ktoré slúžia na zavlažovanie aj odvodňovanie prilahlého územia. Stopy po meandroch bývalých dunajských ramien objavíte na satelitnej mape ešte aj dnes. Aj v našej obci sa nachádzalo jedno také slepé dunajské rameno. Pamätám si, keď som bol malý chlapec, ako sa v jeho zvyškoch čvachtali kačky, husy aj miestne decká. Na mape z roku 1964 je ešte zakreslené ako trvalá vodná plocha. Typickým pozostatkom takého prastarého dunajského ramena je mokrať. Mokrať sa na Žitnom ostrove volá lapoš. Alebo lápoš. Niekto v tom videl len jamu s bačorinou, komármi a kvákajúcimi žabami, ktorú treba čo najskôr zasypať. Iný vidí originálne prírodné jazierko, biotop, ktorý je domovom mnohých vzácnych živočíchov. Takáto mokrať tvorí prírodný ekosystém, ktorý má veľký ekologický význam pre trvalé udržanie biodiverzity krajiny. Žiaľ, pilní občania sa činili a ešte za minulého režimu z veľkej časti zasypali rameno stavebnou suťou a odpadom všetkého druhu, ktorý sa ešte z ekológie veľká veda nerobila. Dnes odborníci upozorňujú na úbytok vody a neustále hovoria o potrebe jej zachytávania v krajine. Európska únia dáva dotácie na tvorbu nových a návrat pôvodných vodných prvkov do krajiny, ale u nás sa veselo zasypáva a planiruje ďalej. Našťastie už nie odpadom, ale poctivou zeminou. Narodil som sa na Žitnom ostrove, ale život ma na dlhé roky zavial do hlavného mesta. A nakoniec si ma tento priestor medzi dvomi Dunajmi aj tak pritiahol k sebe. Ako by mi niekto učaroval. Možno tie zlatovlasé víly, ktoré tu vraj kedysi dávno žili. Podľa miestnych povestí sa Žitný ostrov označuje aj ako zlatá záhrada. Pravda, záhrada, v ktorej žijem, je zlatá už len na jeseň, ale určite je zaujímavá tým, že je v nej ukrytý jeden taký prastarý lapoš. Pretože na Žitnom ostrove sa vám môže ešte aj dnes ľahko stať, že na pozemku takmer uprostred dediny budete mať svoj vlastný močiar. Žitný ostrov je môj domov, moja životná láska,
taká, čo ja mám stále po ruke, priam sa vám ponúka, ale vy ju aj napriek tomu celé roky prehliadate. A ona pokojne čaká, pretože na to, aby ste ju prijali, musíte najskôr dozrieť. Čar vidieckého života na Žitnom ostrove sa ukrýva v celkom bežných, každodenných maličkostiach. V jeho zlatistých poliach, lúkach, vetrolamoch a starých vrbách, riekach aj stratených ramenách a lapošoch. V jeho bohatých záhradách, ovocných sadoch aj lužných lesoch. Moje videá sú práve o tom. A tak trochu aj o mne a o mojom živote na vidieku. Takto vnímam a spolu vytváram svet na ostrove medzi dvomi Dunajmi ja.